Á, dobre. Peter. No podaj ty. Môžeš ísť. Oh. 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 To nebolo moc dobré. Bravo. Do tých rukšakov. Veľmi rýchlo sa to posúva dole. Ako na bobok. Oh. Jaj! Ty si mal šoférovať, nie Janka. Oh. Dobre. No, dobre. Vytočili. Ja idem radšej dole. A už to ide? Čo? Nehaj to tak. Nepoď. Nefotím. Natáčaš? Nenatáčam. Jeden čistejší ako druhý. Robíš reklamu. Ale už je tam veľa jary ináč. Môžeš to vymeniť vodu. A jedna, za čo vymeniť? Nie? Poďme pre vodu teraz. No, Janka, ideš tiež. Ja by som prvom rade vymenil tu, nie? Jarovú? Či toto plakované? Túto druhú, túto. Naposledy. Ja to takto napustím vodu. A čo keby sme použili tú vodu na... Tu uľavujem sem. Počkaj, nie, počkaj, vydrž. Tuto máme takú zásobu špinového riadu. Čo, ja? Ale každý potom dám tú čistú. Ale počkaj chvíľku. Nejaké predumytie, Však neutečie. Ale však toto dám do nejakej nádoby a potom tam